mesiacom prebúdzajúcej sa prírody, je aj mesiacom knihy. Nepoznám človeka, ktorý by nemal doma knihy, veď kniha je najlepší priateľ človeka. Prvá kniha bola vytlačená 30. septembra 1452 a bola to dvojvesková Biblia. História Marca ako mesiac knihy nesiaha do dávnej histórie. Naopak, Marec ako mesiac knihy bol vyhlásený v roku 1955 na počet významnému slovenskému spisovateľovi Matejovi Hrebendovi, ktorý sa narodil a zomrel v marci. Matej Hrebenda bol ľudový spisovateľ, ktorý už od narodenia cítil lásku ku knihám. Vyrastal ako polosirota. Od narodenia mal zrakovú chybu. Veľmi rád čítal, no čítať nemohol, pretože dobre nevidel. A keďže sa nemohol venovať tomu, čo ho najviac naplňalo, chodil z dediny do dediny a prosil ľudí, aby mu čítali. A teraz sa pozrieme na to, čo všetko potrebujeme urobiť, aby knižka uzrela svetlo sveta. Spisovateľ má na začiatku nápad, vymýšľa príbeh, formuje postavy, všetko zapisuje. Keď je text rukopis hotový, pošle ho do vydavateľstva. Literárny redaktor prečíta si rukopis, niekedy upraví text, skráti ho, prečiarkne zbytočné slova alebo vety. Keď sa mu páči, odporúči ho na vydanie. Ilustrátor dá knihe nezabudnutelnú podobu. Rukopis si prečíta a príbehy z knihy pretvára do ilustrácií. Výtvarný redaktor venuje veľkú pozornosť ilustrovaniu kníh. Pre deti vyberie najkrajšie obrázky a najvhodnejšie, ktoré zoradí do knihy. Grafik dostane do počítača rukopis a urobí z neho predlohu knihy. Určí, ako sa text rozdelí na strany a kde budú ilustrácie. Tlačiar. Tlačiarenský stroj knihu vytlačí na veľké hárky papiera. Tie sa potom poskladajú a presunú do knihárskej dielne. Knihár. Hárky s vytlačenými stranami knihársky stroj zošie. Strany sa orežú a vložia do pevnej dosky. Kníhkupec je majiteľ kníhkupectva, ale aj ten, kto v ňom knihy predáva. Sú to zvyčajne ľudia, ktorí veľa čítajú a majú prehľad o knihách. A tak dokážu zákazníkom pri nákupe poradiť. Čitatelia. To by sme mali byť my všetci. Keď raz začneš čítať zaujímavú knižku, nevieš prestať. Chceš vedieť, ako sa príbeh skončí a potom si vezmi ďalšiu knihu a ďalšiu. Veď si čitateľ. Knižnica je miesto, kde si môžete požičať knihy. A teraz ruku na srdce. Nájde sa vo vašom voľnom čase priestor i na čítanie kníh? Ak nie, skúste to napraviť. Teraz je na to ideálny čas. Pre základnú školu Komenského tri v Smížanoch Damian Varga a moji spolužiaci z 3. C triedy.